Fico spolu s touto vládou a republikou vás zavádzajú. Určite ste počuli o ruskom útoku na ropovod Družba. Dňa 27. januára 2026 ruské drony poškodili infraštruktúru ropovodu Družba, následkom čoho prestala na Slovensko prúdiť ruská ropa. No aj keď sa táto infraštruktúra opravila, Ukrajina naďalej nepúšťala ruskú ropu na slovenské územie. Reakcie jednotlivých politických strán na seba nenechali dlho čakať. Avšak spôsob, akým reagovali, je skutočne zavádzajúci. Fico, Blaha, Uhrík a teda predstavitelia týchto strán tvrdili v podstate to isté. Za našu ochotu a dobrotu sa nám ide Ukrajina takto odvďačiť. Fico sa dokonca vyhrážal, že zastaví dodávky elektrického prúdu, ktorý Ukrajina po ruských útokoch na energetickú infraštruktúru potrebuje, pretože podľa neho je to nevďačná krajina. Čo bohužiaľ nakoniec aj spravil a ešte deň pred výročím invázie Ruska na Ukrajinu. Prepačte, ale aká dobrota, aká ochota a hlavne vy hlupačikovia z republiky, o akej dobrote a ochote tu rozprávate. Vy a táto vláda ste nerobili nič iné, ako kritizovali Ukrajinu, ich ľud a podporovali ruské záujmy. Títo ľudia to podávajú tak, ako keby sme my bola charita, ktorá podporuje Ukrajincov a nič za to nemáme. Mám pre vás menší fact-checking, keďže ho očividne potrebujete. Poprvé, Ukrajincov neživíme. Žijú tu, pracujú tu a odvádzajú odvody a podporujú náš sociálny systém. Ich príchodom a prácou sa zlepšil život v našej krajine. Za druhé, odstavením elektrického prúdu Fico pripravil Slovensko o financie, ktoré teraz tak nutne potrebujeme. Za tento prúd Ukrajina platila a tým teda Slovensko prišlo o veľmi dôležitý príjem, hlavne teraz, keď potrebujeme konsolidovať. Po tretie, a tento je špeciálne pre vás, pre ľudí, čo ste volili Smer kvôli tomu, aby sa zastavila hociaká pomoc pre Ukrajinu. Pamätáte si Ficové slova, už ani len náboj na Ukrajinu, čo následne zmenili? No ale komerčný export nezastavíme? Od nástupu tejto vlády sa export vojenskej munície a techniky exponenciálne zvýšil. V roku 2024 predstavoval vývoz zbraní pre Slovensko 1,15 miliardy eur. Za rok 2025 to bolo len za 7 mesiacov už 1,2 miliardy eur. A veľkú časť z toho bolo aj na Ukrajinu, čo si Ukrajina samozrejme zaplatila. Čiže prosím, prestaňte sa tváriť, že to, čo robíme pre Ukrajinu, je niečo iné ako len obchodná transakcia. Nie je to žiadna charita, nie je to žiadne darovanie. Všetko si Ukrajina platí. A odpojením elektrického prúdu na Ukrajinu Fico opäť ochudobnil Slovensko a Slovákov. Ale na čo sú nám peniaze, čo sú na dlh? Prepáčte, ale dlhy sa nemusia platiť? Ak to tak je, tak na čo konsolidujeme, však iba ignorujme náš dlh. Aj tak ide o naše peniaze, lebo to, čo platíme do Európskej únie, ide na Ukrajinu. Super, gratulujem, tak teraz to, čo platíme do Európskej únie, ide na Ukrajinu a ešte k tomu z toho nič nemáme, pretože si našli iného zákazníka. Gratulujem.